Mesto Myjava vás pozýva na jubilejný 60. medzinárodný folklórny festival Myjava 2019. Ten sa uskutoční 19. až 23. júna v areáli Trnovce. Uvidíte viac ako 1800 účinkujúcich z celého sveta. Predstavia sa hostia z Českej republiky, Bulharska, Egypta, Mexika a špičkové slovenské súbory. Čaká vás kopaničiarske mestečko Myjavy i jarmek pod Myjavskú vežu. Viac informácií nájdete na www.mffmyjava.sk.